Tu nám práve motá, dáva takéto umeliny, dikes, také, a dáva sa to takto. Nemám teraz ako, aha, tak, presne tak. Aha, tu je celé to pole, tam je až koniec, dik, má. Tu na Niko robí ťažko. Aha, aj sa dvíha na takom vozíku. Akože frajer, ale není. No, to je vozík. Kugma. S tým sa vypína. To je rýchlosť, aha. Vidíš? Jaj. A s týmto sa dvíha. Aha, idem hore. A už idem dole. Čo? No, teraz to nejde, aha. Hej, ale ja som kde skončila. No, takto sa to robí. Takto sa dávajú tie hlúposti. Čakaj, jednou rukou tak ani neviem. Tak. Aha. Ok. Miko, povedz dačo. Dobre.